vítam vás v dnešnom videu. Netočím, mám dva vlastne kanály, netočím teraz pod RDR Wave, lebo ten kanál je urobený na inú postavičku, takže toto video bude aj pre ten kanál, aj pre Madison RT. Takže tak a poďme na to. Takže máme tu nejaké, a postavička sa mi zmení ako je na profilovke, potom neskôr také 2 týždne o mesiac. Takže máme tu plný index, docela dobre. Potom tu máme toto plné nejako, už mám 60 docela dobre, to je dobrý počet. Takže to je hojný počet. Dobre, 16. Táto ryba mi chýba. Potom niektoré ostatné veci mi chýbajú, lebo toto je všetko na fakt, že dlhú dobu. Dobre, toto máme. Climb. My si to vieme climb. Ja tak nevieme. Ja, že si to už vieme climb. Dobre, 5 potrebujeme. 5 napapať petov. Dobre, nafidujeme si 5 petov. Dobre, nafidujeme si 5 petov. Takže máme tu nejakých takých úplne, že light petov 5 jedného. Tohto môžeme. Dobre, dáme tam koľko? 1 na 32. 2 dajú 38 a tak to má koľko? 11 má koľko? Plus 1, 2 plus 3. Tak, dáme mu toľkoto. Ešte jedno. Teraz tu má 50. Dobre, jedného sme nafeedovali. Čo by nám sa tu malo zobraziť, že sme ho feedovali? Kde to fungovalo? Neviem, jak to funguje. Dobre. Takže teraz si môžeme kúpiť, máme 20 000. Z 20 000 si kúpim 83. 83 si kúpim. Takže dajme si tu 83. Tak, máme kúpené. Otváračka, super, máme ďalšiu otváračku predupdateovú. Takže poďme na to. Dobuje Solave. Yes. Tak dobre, to som dobre povedala, že to bude Solave. Toto bude strašne dobre. Aha, nemôžeme už otvoriť kvôli petom. Super. Musím vymazať nejakých petov. Dáme ho Larryho. To mám strašne veľa. Select out. Za 1000 krásne predám. Tak. Ešte plus. Aha, 8. Ale ešte asi nechám 2000, čo? Dobre, otvoríme. Legendary. OK. Jedna. OK, dobre, secret. Docela dobre. Dobre. Dobre ľudia. V dnešnom videu to bude všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a nahodte like, odber, aby vám ďalšie video neutišlo, tak dajte zvonček. A nezabudnite, ja nie som tu tento víkend, ani štvrtok a piatok, takže buď štvrtok možno vyjde video, ale inokedy nie. Like a odber. Čaute!